Peter, ako je možné, že ty najväčší diskant pod slnkom si vždycky na hiphopovom koncerte? No, ale tohle není až tak úplne hiphop, víš? To je disco? On je to jižanský krank. Cože? To je takový styl, který se odvíjel od hiphopu, je to krank. Okay. Krank. Nič mi to nehovorí, dobré, počúvajme. You scared. Je pre nami štvrté miesto v našej hitparáde a na ňom je Kelly Clarkson. Hovorí ti to niečo? No, to meno už som zaslech, ale... Nie je to hip-hop, je to pop. Popa si nepočúvaš? To nepočúvam, určite ne. Nepočúvaš, dobre. Takže si tu dneska kvôli Mikeovi Jonesovi, ako som správne pochopila. Toho máš rád. Určite, no tak Mike Jones je dobrý, ako to je. Shit!